Na zmaganiu u lapaniu čúkoch účastovali v kupno 38 rybáre zo Zvalalu i okoliska, zo čoho 26 seniore i 12 pionire a v lapení všetkoho 8 ryby. Schod bol ráno na 7 hodín, lapáloše do poladňa na dugov a každý zmahateľ mohol chasnovať len 3 cigoni i sám sebe musel obezpečiť rybky. Trece mesto zo Čežinu 1070 grami osvojil Jakým Čapko, druhé mesto zo 1290 gramami osvojil Janko Fekete a najlepší bol Vlado Plančak, ktorý nalápal 1890 grami ryby. Evo ja dneska lapel 2 čuky, jedna mala, думам, že kilu i 670, a jedna така 220 grami, таку звекша je gosla. Того року som mal druhé mesto, a toho roku je перше. А co ще дотика іскусства, знаєш, яке іскусство, keď som vyroснul pri Begeľu. I znači od malých noh som na Begeľu, jak dzeci sme chodzeli na Begeľ, tam na Buđacky, kolo Buđackého mosta. Tu som vyrosnul i jakošik som naviknul. Teraz bardziej idem na variantu da chlapca pricahnem na Begeľ, da on bude tu i co veci o mladiny. Po zmaganiu za všetkých účastníkov bol obezpečený poludzenok.